Ahoj, vítam ťa na mojom kanáli. V tomto videu ťa naučím úplné základy zlomkov. Zlomok je vlastne časť niečoho celého. Používame teda zlomky v bežnom živote? Jednoznačne áno. Ak si napríklad zoberieš jeden kúsok z celej pice, vzal si vlastne zlomok. Podobne, keď prekrojíme jablko, vzniknú nám dve časti, ktoré nazývame polovice. No a dokonca používame zlomky aj v športe, napríklad v hokeji, kde je celý zápas rozdelený na tri časti, ktoré nazývame tretiny. Zlomky zapisujeme pomocou špeciálnej zlomkovej čiary. Predstav si, že dostaneš čokoládu. Má 3 kocky na šírku a 4 kocky na výšku, čo nám dáva spolu 3x4 12 malých kociek čokolády. Zlomková čiara nám pomáha ukázať, koľko takýchto kociek máme z celkového počtu. Ak teda označím jednu kocku, mám 1/12. Teraz si ukážeme niekoľko ďalších príkladov na našej čokoláde. Na prvom obrázku sú vyznačené 3 zelené kocky, čo sú vlastne 3/12. Na druhej čokoláde vyznačíme iný počet kociek, tentokrát 4. Jedná sa teda o 4/12. Zoberme si teraz tretiu čokoládu, ktorá je takisto rozdelená na 12 dielikov. Postupne na nej označíme 4 kocky. Mám opäť 4/12. A na záver posledná štvrtá čokoláda, na ktorej označíme postupne až 7 kociek. Znamená to, že z celkového počtu 12 mám 7/12. Všimni si, že číslo pod zlomkovou čiarou zostáva stále rovnaké. Čísla v zlomku majú svoje špeciálne mená. Číslo nad zlomkovou čiarou sa volá čitateľ. V našom prípade 7 je teda čitateľ. Číslo pod zlomkovou čiarou, v našom prípade je to číslo 12, nazývame menovateľ. Ten nám hovorí, na koľko rovnakých častí bol celok rozdelený. Pamätajte si, hore je čitateľ a dole menovateľ. Možno sa teraz pýtaš, môže byť čitateľ väčší ako menovateľ? No a odpoveď znie áno. Ako je to možné? Predstav si, že máš jednu celú čokoládu. To je 12 kociek, teda 12/12. Potom dostaneš ešte ďalšie 3 kocky z ďalšej rovnako rozdelenej čokolády. Spolu máš teda 12 plus 3, čo je 15 kociek. Odpoveď je teda 15/12. Takýto zlomok, kde je čitateľ väčší ako menovateľ, sa volá nepravý zlomok, ale to na teraz pusti z hlavy. Vrátime sa k tomu v inom videu. Ďalšia otázka. Môže byť v čitateľi 0? Správna odpoveď je áno. Najlepšie to opäť pochopíš na príklade s čokoládou. Ak je v čitateľi zlomku 0, znamená to, že nemáš ani jeden kúsok čokolády z celkového počtu, teda 0/12. Čo môžeme teda zapísať ako 0. Takže áno, v čitateľi 0 môže byť a výsledkom je teda 0. Ďalšia otázka. Môže byť v menovateľi 0? Správna odpoveď v tomto prípade je nie. Je to preto, že menovateľ nám hovorí, na koľko rovnakých častí delíme celok. Ak by sme delili na 0 častí, nedávalo by to žiadny zmysel. V matematike jednoducho nemôžeme deliť nulou. Viedlo by to k výsledkom, ktoré sú nedefinované alebo nekonečné
a takéto výsledky fakt nechceš. Ak ale chceš vedieť o zlomkoch viac, pretože ťa to zaujíma, alebo sa písomka nezadržateľne blíži, pozri si moje ďalšie videá. Nezabudni dať like, koment a prihlásiť sa na odber môjho kanála, lebo to, čo vieš, nemusíš na písomke od nikoho odpisovať.